Post štúdiu Väčšina firiem a spoločností pozná audit ako kontrolu účtovníctva či hospodárenia podniku. Počuli ste však o audite kybernetickej bezpečnosti? Prečo je dôležitý a kto by sa mal na ne zamerať? O tom sa porozprávame v aktuálnom vydaní podcastu Poradca podnikateľa s našimi hostiami. V štúdiu sedí pán Stanislav Guláš, auditor Information Security Management System, ktorý je okrem iného aj externým autorom pre odborné články a príklady z praxe na portáli bezpečnostvpraxi.sk. Dobrý deň. Dobrý deň. Vítam tiež pani Miriam Pilátovu, ktorá je manažérkou produktovej skupiny Bezpečnosť v praxi .sk. Pekný deň aj vám. Dobrý deň. Poďme si trošku bližšie predstaviť nášho odborného hostia. Pán Stanislav Guláš je major vo výslužbe, pôsobil na rôznych stupňoch velenia ako dôstojník ozbrojených síl Slovenskej republiky, ako dôstojník pre styk s verejnosťou generálneho štábu ozbrojených síl Slovenska. V bezpečnostných zložkách pracoval s utajovanými skutočnosťami. Keď sa pozrieme na ten civilný sektor, tak pôsobil v bezpečnostných pozíciách v mnohých súkromných spoločnostiach až po úroveň riadenia bezpečnosti v krajinách strednej a východnej. Európy. Môžeme povedať, že pôsobila ako externý expert pre informačnú bezpečnosť pre ministerstvo financií Slovenskej republiky. Aktuálne pôsobí vo vlastnej datasec.sk ako vedúci auditor pre systémy riadenia kvality, environmentu a informačnej bezpečnosti. Ako externý autor odborných článkov pre portál Bezpečnosť v praxi, ako som už hovorila, a ako konzultant v oblasti informačnej bezpečnosti. Vidíme, že váš profesijný život je naozaj veľmi pestrý. Ako tie všetky vaše skúsenosti prispievajú k riadeniu informačnej bezpečnosti v slovenských organizáciách. No, ako som vás počúval, tak je toho celkom požehnanie. Človek to nejak zistí, až keď to možno počuje takto v kope. V priebehu toho vývoja profesionálneho života sa všetko nejakým spôsobom tak prirodzene vyvíja, prirodzene plinie. V podstate áno, informačnej bezpečnosti sa venujem od roku už 1996, už vlastne po promóciách na Vojenskej akadémii v Liptovskom Mikuláši. A uh, okrem uh, práce pre bezpečnostné zložky Slovenskej republiky som pôsobil aj teda, ako ste spomínali, v súkromnom sektore. Prednášal som takéto tieto odborné bezpečnostné témy aj na medzinárodných zahraničných fórach v rôznych krajinách. Viac menej z tej bežnej oblasti bezpečnosti, ako je chápaná obyvateľstvom alebo ľuďmi, som sa pomalinky nejak špecifikoval a zameriaval na oblasť informačnej bezpečnosti a dnes v súčasnosti aj kybernetickej bezpečnosti. A, a tak sa to nejako vyvíjalo. V, paralelne s ďalšími mojimi aktivitami až do súčasnej spolupráce s poradcom podnikateľa a portálom bezpečnosť v praxi. SK, takže asi takto na úvod. Pri tom sa môžeme aj trošku zastaviť, kedy a ako začala práve táto spolupráca s bezpečnosťou v praxi? Spolupráca s bezpečnosťou v praxi začala vlastne intenzívne začiatkom tohto roka, kedy sme sa nakontaktovali práve prostredníctvom pána Málika a poradcu podnikateľa na a nakon takto ale fokusovali vlastne na túto oblasť bezpečnosti spolu s pani inžinierkou e, Miriam Pilátovou, ktorá je aj garantkou tohto portálu. E, začali sme spolupracovať najprv na odborných článkoch e, plus teda príklady z praxe pre odbornú ale i laickú verejnosť e, práve v tejto oblasti kybernetické bezpečnosti. No a postupne sa tá spolupráca vyvinula e, aj do tvorby vzorov dokumentácie, bezpečnostné dokumentácie. Máme ich teda vytvorených niekoľko. Uh, okrem tých bežných odborných článkov, ktoré sa publikujú alebo ktoré uh, publikujem na portáli Bezpečnosť v praxi, tak sme zahájili uh, aj publikovanie takej prvej lastovičky, to je konkrétne bezpečnostná politika kybernetickej bezpečnosti, čo je veľmi rozsiahlý 114 stranový dokument, ktorý v sebe integruje 9 bezpečnostných politík. To znamená, že vlastne klienti poradcu podnikateľa na či už na portáli Bezpečnosť praxi alebo na stránke zákon.sk si tento vzor vedia vlastne zadovážiť s tým, že vedia ho využiť nielen ako bezpečnostnú politiku komplexnú pre kybernetickú bezpečnosť, pre svoju spoločnosť, ale ak si ju rozdelia na tých samostatných 9 politik, tak získajú 9 teda, samostatných dokumentov a tým chcem povedať, že s, s bezpečnosťou v praxi.sk s portálom sa snažíme veci riešiť nielen ako jednorazový dokument v týchto väčších rozsiahlých prácach, ale aj e, čiastkové dokumenty, ktoré je možné nielen v kybernetickej, ale aj v systémoch riadenia informačnej bezpečnosti e, možné využiť. Manažérko produktovej skupiny Bezpečnosť v praxi je pani Miriam Pilatová, ktorú ste už aj vy spomínali. Ako vy vnímate spoluprácu s pánom Stanislavom Gulášom a aké novinky ponúkate klientom v rámci bezpečnosti v praxi? No ako vidíte, tak tá ta oblast kybernetické bezpečnosti je veľmi široká, ale u nás na tom portálu máme nejen tuto kybernetickou bezpečnosť, ale zabývame sa bezpečností v širším měřítku. To znamená, že sa zabývame aj bezpečnostní práce, ochranu před požáry a dal, dalšími oblastmi. A momentálne máme novinku pro našich zákazníkov. Spustili sme v tomto měsíci BVP pohotovosť. To znamená, že naši zákazníci, ktorí si koupili to naše rešení, môžu položiť otázky a dostanú na ne odpovede tady z těchto bezpečnostných oblastí. A jedným z těchto odborníkov, ktorý odpovídá na vaše otázky z kybernetické bezpečnosti, je i pán Guláš. Poďme sa teraz pozrieť trošku na globálne hrozby práve aj v tomto kyberpriestore a na to, ako sa dá aplikovať ich riešenie na lokálnom princípe. Pán Guláš. No, uh, toto je presne aktuálna oblasť, ktorá trápi uh, nielen odborníkov, ale aj, aj laikov, lebo rozmáhajúci sa internet vecí, uh, s ktorým sa stretávame vlastne vo všetkých. Uh, Typov médií, sa to dosť začína dávať do povedomia, tak bezpečnostné hrozby pôsobia samozrejme od veľkých priemyselných riadiacich systémov, ktoré sú, ktoré sú v praxi, ja neviem, napríklad v továrňach na výrobu aut, čo sú rôzne teda roboty a podobne, až do obývačiek. A toto je, toto je e, dosť taká veľká nočná mora bezpečnostných pracovníkov na rôznych pozíciách, ale aj bežných ľudí, lebo odborníci, a bezpečnostní pracovníci sa boja rôznych útokov, či už informačných alebo kybernetických, na svoje e, systémy, buď počítačové alebo teda riadiace, e, v, e, vlastne v priemysle, ako priemyselné riadiace systémy. A takisto bežní ľudia sa boja týchto útokov. E, v takom, alebo z toho pohľadu, že ktokoľvek si môže na diálku zapnúť kameru na mojom mobilnom telefóne, pripojiť sa cez, ja neviem, chladničku, ktorá je pripojená internet do môjho počítača, akokoľvek sa aktivovať mikrofón a podobne. To sú všetko hrozby, ktoré trápia aj bežných, bežných ľudí my máme na Slovensku od roku 2018 nový zákon o kybernetickej bezpečnosti. Ten samozrejme rieši spolu so spresňujúcimi vyhláškami oblasť práve tých prevádzkových technológií, alebo teda spoločností, firiem, ktoré sú z pohľadu zákona prevádzkovateľmi základných služieb, ale o tom si povieme trošku neskôr. Ľudia si pod pojmom kybernetická bezpečnosť obvykle predstavia tú klasickú IT bezpečnosť, ale aby sme sa vedeli tak nejako hýbať v tých pojmoch, o ktorých bude hovorí, tak nám povedzte, aký je rozdiel medzi informačnou a kybernetickou bezpečnosťou? Ten rozdiel je malý a zároveň dosť podstatný. Informačná bezpečnosť ako taká je ochrana našich informačných systémov, ktoré vlastne prevádzkujeme alebo ktoré spoločnosti prevádzkujú a my ich chránime buď pred neoprávneným prístupom, pred nejakým prerušením, pred neoprávneným použitím, pred zmenou, pred zničením, s tým, že zabezpečujeme dôvernosť, dostupnosť a integritu vlastne údajov alebo teda kompletne týchto našich informačných systémov. Kybernetická bezpečnosť je zase stav, kedy sú siete, a informačné systémy schopné odolávať e, akémukoľvek konaniu, samozrejme teda na určitom stupni spolahlivosti, e, ktoré ohrozuje dostupnosť, integritu, dôvernosť, ale aj teda pravosť uchovávaných či prenášaných alebo aj spracovaných údajov alebo služieb, m, ktoré sú vlastne týmito sieťami alebo týmito informačnými systémami poskytované. Dôležité pojmy sú aj operačné technológie a informačné technológie, lebo každý má asi aj iný systém tej ochrany alebo iný systém hrozieb. Tak mohli by si nám aj tieto rozdiely popísať? Áno, na tej odbornej úrovni pri práci s klientmi hovoríme o tzv. IT svete alebo svete informačných technológií a o svete to je zkrátka Operation Technologies, takže vlastne opera, operatívne, operačné alebo prevádzkové technológie, takže svet IT, svet OT. Tento svet IT, svet informačných technológií si vieme predstaviť ako klasické počítače siete s tým, čo bežne pracujeme, servery v kanceláriách. A svet operačných technológií to sú už tie spomínané priemyselné riadiace systémy, ktoré zase môžeme používať buď v uzavretých priestoroch, ako sú továrne, napríklad automobilka, tam má svoje roboty, ktoré sú riadené. teda určitými pravidlami, protokolmi, alebo sú to riadiace systémy, ktoré sú geograficky rozšírené po celom území, v našom Slovenskej republiky a, a zabezpečujú distribúciu služieb, ktoré sú nevyhnutné pre obyvateľstvo, či je to už voda, elektrika, plyn. Takže asi takto nejak v krátkosti. To je to základné delenie a poďme sa pozrieť, že aké typy hrozieb nám teda vyplývajú vzhľadom na operačné a informačné technológie. Uh, ono, tu vlastne dochádzame k tomu uh, rozdielnemu pohľadu, Veci, ktoré fungujú v tom svete informačných technológií, nemusia fungovať a väčšina nefungujú vo svete operačných technológií alebo teda prevádzkových. Ja som už teda spomínal, že operačné alebo ja to budem nazývať prevádzkové technológie sú buď teda v uzatvorenom priestore, v týchto našom ponímaní povedzme napríklad továrňach, alebo môžu byť geograficky rozložené na celom území Slovenskej republiky, čo môže byť napríklad distribúcia vody. V tomto prvom prípade, keď máme ten priestor obmedzený, tak hovoríme o priemyselných riadiacich systémoch, ktoré sa donedávna vyvíjali len z, pohľadom, z pohľadu toho, aby boli presne, aby vykonali presne to, čo majú, aby vykonali v presných časoch, aby mali maximálnu prevádzky schopnosť a podobne, ale na digitálnu bezpečnosť sa často zabúdalo. V druhom prípade, to, sú, to je to geografické rozloženie systémov, distribúcia povedzme plynu. Tam sa hovorí o tzv. SCADA systémoch. SCADA systémy sú vlastne systémy, ktoré práve slúžia na zber, vyhodnocovanie a riadenie údajov. Napríklad, ja neviem, fungovanie čerpadla na prečerpávačke vody pri distribúcii vody pre mesto a podobne, kde to čerpadlo sa riadi na základe tlaku vody a tak ďalej. No a potom tie systémy Priemyselné počítačové vyhodnocujú tie tlaky a tie informácie z toho čerpadla. Takže to je taká zaužívaná skratka, že SCADA, píše sa to, že SCADA systémy. To znamená, že tieto monitorujú a riadia túto kritickú infraštruktúru a u obidvoch týchto uh, typoch alebo druhoch prípadoch uh, platí, že uh, musia komunikovať aj s inými systémami. To znamená, nejako ich musíme ovládať. Či je to v rámci továrne, alebo je to na ďalku. Tým, že ich stále musíme nejakým spôsobom ovládať, mať ich pod kontrolou, tak čoraz viac sú poprepájané prostredníctvom otvorených sietí. To je vlastne tá súčasnosť, že ten sa to napája do sietí či už otvorených, alebo nejak neextra zabezpečených. To všetko zvyšuje bezpečnostné riziko vlastne napadnutia a ovládnutia. Týchto, týchto, chránených alebo systémov, ktoré chceme chrániť. A poďte nám povedať aj nejaký, prosím, príklad v praxe, z praxe, aby sme si to mohli predstaviť, že možno ako tie bežné postupy IT svetu nie sú celkom užitočné pre OT svet, alebo tie uh, technológie operačné? Uh, môžeme si ako príklad predstaviť uh, postup operátora alebo pracovníka v rámci klasickej infraštruktúre informačných technológií. To znamená, to znamená ten IT svet. Ak operátor určitú dobu nevykonáva žiadnu činnosť, nerobíte na počítači, počítač sa automaticky uzamkne hej, a vy prídete k počítaču, zadáte heslo a pokračujete v práci. Ak sa pomýlite... Hej, zadáte druhýkrát, tretíkrát, ak je tam uh, vlastne nastavené obmedzenie, že trikrát a dosť, tak trikrát, už tretíkrát človek chytá takú paniku, že pomýlim sa, nepomýlim sa. Náhodou, ak sa pomýli aj tretíkrát, tretí pracovná stanica sa uzamkne a čo zostáva vlastne pracovníkovi? Musí kontaktovať uh, oddelenie uh, informačných technológií alebo teda administrátora, ten mu tú pracovnú stanicu odomkne. Samozrejme, administrátor väčšinou má dosť práce s ďalšími paralelne vecami, povie jasne, za 15 minút to máte hotové, pripravené, odblokované, vy zatiaľ si dáte kávu alebo si odskočíte na toaletu, vrátite sa, odblokované, zadáte správne heslo, pokračujete. Lenže ten čas beží, 15 minút ubehlo. Tento postup je absolútne nefunkčný v svete OT, alebo teda prevádzkových technológií, pretože za tých 15 minút robot pri uzamknutom stave vyrába X výrobkov ďalej bez toho, aby bola aby bol možný zásah, aby sa to dalo zastaviť, lebo stanica alebo konzola je uzamknutá. Takže z tohto dôvodu sú vlastne tieto postupy pre IT a OT svet nejakým spôsobom nekom, nekompatibilné. A ako teda môžeme ísť na tú kybernetickú bezpečnosť prakticky? Ako, ako môžeme aj tie uh, jednak s ohľadom na OTA, IT mm -hmm. a jednak aj s ohľadom tých globálnych hrozieb na lokálnom princípe? Uh, uh, veľakrát sa ja v praxi stretávam s pohľadmi uh, vlastne klientov alebo teda firiem, že náš priemyselný riadiací systém je programovaný, naprogramovaný alebo v podstate nezrozumiteľný pre iných. K tomu sa hovorí, že bezpečnosť cez nezrozumiteľnosť. kto by tomu rozumel, však to je zložité. Áno. Alebo zase môže byť tzv. bezpečnosť cez utajenie, že veď my ten máme ja neviem, účtovný systém odpojený od, od internetu. Hej, takže ľudia majú takú predstavu, že však sme bezpeční že je to všetko v poriadku, ale nie je to tak akýkoľvek či už priemyselný, alebo počítačový systém v kanceláriách môže byť ohrozený nielen cez internet ale aj buď nespokojným zamestnancom, cez nejaké riadiace konzoly, cez to, že je umožnený fyzický prístup neoprávnené osobe k danému počítaču takže to sú všetko veci, ktoré jednoducho sa nedá na to pozerať, takže nikto tomu nerozumie, alebo máme to izolované takže to sú tie lokálne to sú tie lokálne hrozby, alebo teda hrozby na lokálnom princípe, ktoré, ktoré by mali mať vlastne všetci nielen informatici, ale aj bežní zamestnanci nejak na pamäti. Samozrejme, zoznam týchto hrozieb je či sú to už vírusy, či je to nejaké softverové softverová modifikácia alebo zmena softveru, zmena hardveru, falošné príkazy, vlastne sociálne techniky, ktoré sa používajú na krádež identity a podobne. To znamená, že tie hrozby sa nezastavia na hraniciach Slovenskej republiky, ale jednoducho pokračujú až ako sme spomínali na začiatku, až do našich obyvačiek a zrazu človek ani, ani nevie a nejak je zapnutý. Foťák, alebo kamera na smart telke. Mm -hmm. Takže toto, toto sú veci, ktoré naozaj e, treba, treba riešiť. E, v operačných technológiách je z môjho pohľadu, okrem mnohých ďalších, dôležité aplikovať e, napríklad integrovanú kryptografiu. Tým si pomôžeme dosť, pretože digitálny podpis alebo šifrovanie nám umožní to, že pripojíme napríklad pre bežných ľudí pripojíme myš, ku konzole alebo konzolu k riadiacemu systému a jednoducho na základe digitálneho podpisu alebo šifrovania uh, toho protokolu v tej konzole systém rozpozná, že je to konzola originálna, pravá a nemôže dôjsť... So presne. So USB presne tak. Takže toto sú, toto, sú, toto sú presne veci, ktoré, ktoré vieme takto zabezpečiť tou, krypto, tou vlastne kryptografiou, kedy uh, vieme naozaj overiť a e, zabezpečiť, aby nebol vymenený kus napríklad zariadenia za nejaký ten neautorizovaný. Takže asi toľko to k tomu. Na čo si treba dať ešte pozor možno aj z pohľadu lajka, pani Pilatová? Keď to vezmeme k tým laickým pohľadom, tak je třeba si vybudovať ať už pracovne nebo soukromne nebo súkromne, nejaký obrany val, za ktorý zvážite, jestli připnete nejaké zařízení, necháte puštený Bluetooth, nebo jestli se připojíte na nějakou Wi-Fi, třeba nezabezpečenou, protože v momentě, kdy přejdete tento obraný val nebo umožníte se přes něho dostat, tak se vám můžou dostat do systému. Například se, jak vzpomínal pan Guláš, může se vám někdo napojit na televizi, možná se vám to stává, když nějaký sused se pokouší připojit. Takže je třeba toto, toto na to dbať z takového toho ľudského pohľadu, i co si nainstalujete do počítače. Že nepúšťate jakúkoliv aktualizáciu, ne, nedívať sa na mobil, aha, táto aplikácia je super. Je třeba sa podívať, jestli tá aplikácia je opravdu tá aplikácia, za ktorú sa vydáva a takové ďalšie praktické upozornení. Kybernetické hrozby sú naozaj širokospektrálne, keď to tak môžeme povedať, ale ono je v podstate aj rozdiel, že či kybernetickému útoku čelí pre celú krajinu a je iné, keď mu čeli malá firma napríklad vyrábajúca topánky. Mohli by sme slovenské organizácie kategorizovať alebo rozdeliť podľa strategického významu do rôznych skupín z hľadiska toho kyberbezpečia? Uh, áno, môžeme sa na to pozrieť z rôznych pohľadov, ale v podstate je pre nás smerodajný v, tomto, v tejto oblasti zákon o kybernetickej bezpečnosti. Čím je organizácia významnejšia, tým je uh, väčšia možnosť teda dopadu pri kybernetickom útoku alebo väčšie riziko dopadu pri kybernetickom útoku. Uh, zákon o kybernetickej bezpečnosti nám... Uh, ak to teda povieme nejak rámcovo zjednodušene, rozdeluje spoločnosti, inštitúcie, organizácie na dve základné skupiny a sú to prevádzkovateľia základnej služby. To, kto je prevádzkovateľ základnej služby, je zákonom definované, alebo je to poskytovateľ digitálnej služby. Pri prevádzkovateľoch základnej služby môžeme hovoriť napríklad o sieťových dodávateľoch, či už je to voda, elektrika, plyn, alebo informačné systémy verejnej správy. Služby o verejnom záujme alebo teda prvky kritickej infraštruktúry. To vlastne to sú všetko inštitúcie, ak ich tak nejak môžeme nazvať dokopy, ktoré zabezpečujú služby nevyhnutné pre život a existenciu obyvateľstva. Narušenie takýchto činností by malo závažné dôsledky, bezpečnostné na uskutočňovanie nielen základných, ale aj tých rozšírených funkcií, či už hospodárskych alebo sociálnych štátu. Pri poskytovateľoch digitálnej služby tam zase hovoríme o trich, troch typoch. Je uh, buď online trhovisko, je internetový vyhľadávač alebo uh, je cloud computing, tak je to tam teda definované v zákone. No a uh, bezpečnostné, alebo teda kybernetické bezpečnostné incidenty, ktoré uh, môžu v tomto prípade vzniknúť, tak na ich riešenie máme v zákone definované, určené uh, dve... Jednotky. Jedna je jednotka národná. Tá je určená pre plnenie úloh pre vlastne všetkých poskytovateľov základných služieb a prevádzkovateľ... Pardon, prevádzkovateľov základných služieb a poskytovateľov digitálnych. A druhá je vládna. Tá je určená pre plnenie úloh pre uh, sektor verejnej správy a konkrétne pod, podsektor informačné systémy verejnej správy. Tu ešte ak uh, môžem, tu by som sa pristavil, že samozrejme takúto jednotku pre riešenie kybernetických bezpečnostných incidentov môže uh, vlastne akékoľvek ministerstvo alebo teda ústredný orgán uh, určiť, stanoviť, vybudovať. Opäť je to uh, predmetom uh, konkrétneho paragrafu zákona. A veľmi aktuálne uh, vyšla nová vyhláška, pre informačné systémy verejnej správy, konkrétne pre spôsob kategorizácie takýchto informačných systémov a obsah bezpečnostných opatrení. A tá vyhláška je teraz aktuálna z 22. júna, kde sa vlastne informačné systémy verejnej správy delia vlastne do troch kategórií, a to podľa veľkosti obcí alebo miest a podľa ďalších kritérií, ktoré sú v tejto vyhláške uvedené. Takže to len tak na margo, pretože vlastne audit kybernetické bezpečnosti, čo je vlastne hlavná téma dnešného podcastu, tak budú musieť riešiť, zabezpečovať, vykonávať a určovať aj vlastne manažérov kybernetickej bezpečnosti, alebo teda osoby za túto oblasť zodpovedné, aj všetky e, mestá a obce Slovenskej republiky a ďalšie teda e, nazvime to inštitúcie, ktoré sú v tejto vyhláške definované. Takže to je taká možno aktuálna novinka. Presne ako ste povedali, že práve tých, tieto organizácie sa najviac týka ten spomínaný audit kybernetickej bezpečnosti. Poprosím aj pani Pilátovu, keby nám k tomu povedala. Takže to sa týka týchto organizácií, ktoré sa pripravujú na audity, tak oni potrebujú vypracovať spoustu materiálu pro to, aby ten audit mohli realizovať. A v rámci portálu pro ne zabezpečujeme zákony, ktoré vychází, vyhlášky, odborné články na tyto témata. Majú možnosť sa opýtať, že čo, by je, čo by je zajímalo, komentáře k zákonom tam máme. A majú vlastne takúto praktickú podporu, že ako na to. Aké výzvy stoja pred organizáciami, ktoré musia vykonať audity kybernetickej bezpečnosti? Prezrate nám, pán Gulaš. No a tu sme pri jadre veci dnešného podcastu. Tých výziev je naozaj viacero. Táto otázka znie veľmi jednoducho, ale odpovede a tá realizácia praktických bezpečnostných opatrení je dosť zložitá. V prvom rade sú dôležité, a teda stále hovoríme o zákone o kybernetickej bezpečnosti a príslušných vyhláškach tohto zákona, dôležité sú v prvom rade termíny. Tie sa od tejto, alebo z tejto legislatívy odvíjajú. K novembru 2018 prebehlo zaradenie prevádzkovateľov do registrov bolo potrebné prijať aj teda bezpečnostné opatrenia, tam bol termín tento rok, k jari, k aprílu. No a je potrebné vykonať audit kybernetickej bezpečnosti. Tie termíny sa samozrejme odvíjajú od toho, kedy je tá vlastne služba zaradená medzi prevádzkovateľov základnej služby alebo poskytovateľov digitálnej, ale tí, ktorí už boli, tak musia urobiť audit podľa aktuálneho znenia zákona do roku 2021, konkrétne do novembra. Tento termín sa opäť teda odvíja zo zákona konkrétne z paragrafu prechodných ustanovení. Tieto termíny alebo tieto, tieto oblasti sú dôležité kvôli tomu, že dovtedy je potrebné urobiť určité povinnosti alebo splniť povinnosti definované legislatívou, týmto zákonom a príslušnými vyhláškami. A to je spracovanie povinné bezpečnostné dokumentácie základná bezpečnostná dokumentácia v tejto oblasti kybernetickej bezpečnosti je schválená bezpečnostná stratégia, bezpečnostné politiky kybernetickej bezpečnosti, buď ako súvislý dokument, ktorý teda som spomínal, že máme k stiahnutiu alebo prestia, na stiahnutie na stránke zákon.sk u poradcu podnikateľa, alebo teda čiastkové bezpečnostné politiky, opäť zoznám štruktúry sú definované v tejto predmetnej legislatíve. Firma ďalej musí vykonať analýzu rizik kybernetickej bezpečnosti a následne musí vykonať audit kybernetickej bezpečnosti, to znamená po jeho vykonaní dokladá Národnému bezpečnostnému úradu správu z tohto, z tohto auditu. Vlastne správu, záverečnú správu o výsledkoch auditu kybernetickej bezpečnosti. To je presný názov. K tomuto máme, teda ako som spomínal, vydané vyhlášky, kde sa definujú bezpečnostné opatrenia, štruktúra aj obsah bezpečnostnej dokumentácie. Je tam definovaný rozsah všetkých bezpečnostných opatrení a takisto jednou z vyhlášok k tomuto zákonu o kybernetickej bezpečnosti je aj vyhláška o audite kybernetickej bezpečnosti. Čo potom musia robiť? Musia firmy ďalej vytvoriť x povinných záznamov, či, je, či už je to inventár aktív, či sú to postupy pri zaradení osoby do bezpečnostných rolí v organizácii, pre ukončenie pracovného pomeru, sú tam povinnosti pre záznamy ohľadom plán, plánov rozvoja bezpečnostného povedomia vzdelávania. Je tam toho dosť veľa, nebudem toto všetko vymená, vymenúvať. naozaj všetky podklady a detaily sa sú uvedené v konkrétnej vyhláške. No a nakoniec, keď to všetko sa spíše, tak to je to potrebné ešte implementovať a to je rovnako zložitá, pretože tam je naozaj slušný počet bezpečnostných opatrení. Samozrejme, všetko závisí od kategorizácie siete informačných systémov, takisto od uh, typu kategórie uh, závažného kybernetického bezpečnostného incidentu, ktorý na tieto aktíva môže uh, pôsobiť. Takže je, to, je toho dosť. Samozrejme, kto má zavedený systém riadenia informačnej bezpečnosti, čo je vlastne ISMS v preklade, čo sme teda na začiatku aj v angličtine hovorili, tak tento má podstatne jednoduchšie, pretože veľká časť bezpečnostných opatrení informačnej bezpečnosti odráža aj tieto aktuálne požiadavky, ktoré sú definované zákonom o kybernetickej bezpečnosti. Čo vlastne je výstupom auditu, prečo je audit taký dôležitý a užitočný? Audit ako taký v rámci informačnej a kybernetickej bezpečnosti overuje, či je splnené všetko v súlade s príslušnou legislatívou, s príslušnou dokumentáciou, s tým, aby sa zabezpečila požadovaná úroveň kybernetickej bezpečnosti v organizácii a predchádzalo sa kybernetickým bezpečnostným incidentom. Identifikujú sa v rámci auditu aj nedostatky, ktoré pri zabezpečovaní vlastne kybernetické bezpečnosti ako takej zo strany prevádzkovateľa základnej služby môžu teda vzniknúť a tieto nedostatky sa identifikujú preto, aby sa vedeli prijať opatrenia, opatrenia na ich odstránenie a na následné predchádzanie ďalším kybernetickým bezpečnostným incidentom. Uh, samozrejme, audit nemôže vykonávať hocikto, je to auditor kybernetickej bezpečnosti, opäť stanovený konkrétnou vyhláškou, určený to znamená musí mať certifikát. Výstupom z auditu, to sme tiež už spomínali, je záverečná správa o výsledkoch auditu, ktorú potom vlastne prevádzkovateľ základnej služby predkladá úradu, v našom prípade Národnému bezpečnostnému úradu. A v výstupe z auditu v tejto správe musí aj uviesť dôkazy, na základe ktorých sa hodnotenie vykonalo. Okrem zhrnutia zistení výsledkov auditu, táto správa vlastne obsahuje aj odporúčané nápravné opatrenia auditora pri zistení nedostatkov a príslušné vlastne, dokumenty, ktoré sú definované vo vyhláške, to znamená zoznam jeho certifikátu, vyhlásenie o tom, že v tej danej firme nezavádzal, ale nerobil nič s dokumentáciou kvôli konfliktu, záujmov a tak ďalej. Tých podkladov, čo musí doložiť, je opäť niekoľko, je to definované vo vyhláške. No a toľko v podstate asi všetko k tomuto auditu, nápravné opatrenia, sa takisto vedia zahrnúť alebo môžu zahrnúť do záverečnej správy. A je tam ešte definovaná veta alebo klauzula, že pokiaľ je pokiaľ príde k náprave týchto bezpečnostných, respektíve týchto nápravných opatrení ešte pred vykonaním zápisu spísania záverečnej správy, tak sa môže konštatovať súlad. Ešte mi napadla jedna otázočka, ako si môže teda bežný človek predstaviť tú prácu auditora. Je to tak, že on akoby nasimuluje nejaký ten kybernetický útok, alebo kontroluje len tú dokumentáciu? že Ako sa overí skutočne, že je z pohľadu, áno, bezpečné to, čo majú rozumia, z, pohľadu, z pohľadu auditora, to je ten praktický výkon. Auditor vlastne vykonáva audit vzorkovaním. To znamená, na audit, sa auditor musí pripraviť, to znamená s dokumentáciu, ktorá je v našom prípade pri audite kybernetickej bezpečnosti žiada prevádzkovateľ základnej služby o vykonanie auditu, žiada buď konkrétneho auditora, alebo kompetenčné centrum, ktoré prideli auditora. Uh, v tej žiadosti, to je opäť definované vyhláškou o audite kybernetickej bezpečnosti, je zoznam minimálnych uh, požiadaviek, ktoré musí vlastne ten auditor v praxi, teda, pardon, ten prevádzkovateľ základnej služby vyplniť. Na základe toho sa auditor doma pripraví, to je tzv. príprava pred vykonaním auditu, kde si uh, vlastne prejde všetky veci, ktoré si prejsť musí, opäť definované vyhláškou príde na miesto a tam už potom robí vlastne vzorkovaním s tým, že musí osobne zabezpečuje a garantuje auditor, že preverí všetky činnosti, ktoré súvisia s prevádzkovanou základnou službou, zároveň preverí všetko, kompletnú dokumentáciu a preverí ďalšie veci, ktoré sú opäť, ja toto nechcem všetko vymenovať, to by sme tu boli veľmi dlho, ale opäť veci, ktoré auditor povinne musí preveriť, sú definované vo vyhláške 436 o audite kybernetickej bezpečnosti. A na základe toho, vlastne preverenia plus vzorkovania že si vyberie akoby náhodne určité činnosti v zase to toho vzorkovania a vlastnej praxe a vlastných znalostí auditora preverené certifikáciou tak dokáže vlastne urobiť alebo spracovať záverečnú správu kde, kde konštatuje buď zhodu alebo nájde určité teda nedostatky alebo zistenia z auditu. Čiže po takejto návšteve auditora, ak teda všetko prebehne tak, ako má, keď sa aj prípadne odstráňa tie nedostatky, mohli by sme považovať, že tá spoločnosť alebo firma je teda zabezpečená proti áno. takýmto kybernetickým hrozbám. Áno, áno, vlastne tá spoločnosť bude v podstate vedená ako spoločnosť, ktorá vykonala audit kybernetickej bezpečnosti v súlade s platnou legislatívou. Ako vnímate prepojenie bezpečnostných oblastí, ako je tá kybernetická bezpečnosť, GDPR, BOZP a iné v rámci bezpečnosti v praxi? Mne sa tento nápad vytvoriť portál na úrovni poradcu podnikateľa veľmi páči, pretože opäť z praktických mojich skúseností firmy hľadajú v oblasti ochrany osobných údajov určité informácie, napríklad ale potrebujú aj z oblasti informačnej bezpečnosti, z oblasti kybernetickej. Zrazu už tam je BOZP, hej, ochrana zdravia pri práci, a zrazu tam máme ochranu pred požiarmi. Takže eh, ono, ten komplex bezpečnosti je tak široký a má taký eh, vplyv na eh, legi eh, splnenie legislatívy, čo sa týka dokumentácie pre spoločnosti, že eh, sú radi firmy, keď to vedia nájsť na jednom mieste. A práve bezpečnosť v praxi.sk im toto z môjho pohľadu veľmi umožňuje. A to teda nielen z pohľadu odborného, ale aj z pohľadu laického, pretože je tam okrem odborných článkov aj teda listáren, ktorá sa pripravuje, plus príklady z praxe, kde v týchto rôznych oblastiach my, ak autori, uvádzame praktické, alebo teda odpovede pre prax, Takže klienti vlastne bezpečnosti v praxi bodkajská vedia položiť otázku a my podľa toho, z ktorej oblasti bezpečnosti to je, tak my ako autory na to zodpovieme z pohľadu praxe. Takže naozaj je to taká tá, taká tá pomocka, že ako to robia iní, alebo ako by sme to mohli urobiť my s tým, že trošku sa dá aj tak odkúkať v tom pohľade, že the best practices, tá najlepšia prax aj od iných spoločností, ktoré v danej, v danej rovnakej oblasti podnikajú. A Všetko je v podstate tak na jednom mieste, A ako ste už aj spomínali, že sa tam dajú nájsť aj vzory bezpečnosti dokumentácií. No toto, dokumentov... toto je veľká pridaná hodnota. Uh, väčšinou si každý tie vzory stráži, pretože samozrejme je to určitá obchodná činnosť pre každého, ale ja osobne tvrdím, že vzor bezpečnosti dokumentácie je... Uh, Veľká pomôcka. Samozrejme, pri každom tomto vzore uvádzame, že nie je to jediné možné riešenie. Uvádzame, že je to jedno z možných riešení. Samozrejme, každý ten podnikateľ, každý ten pracovník odborný, bezpečnostný v akékoľvek oblasti bezpečnosti má svoj štýl štýlizácie dokumentu. Má svoj štýl tvorby, skratiek, používania. Každá firma má zavedenú inú štruktúru dokumentácie s inou výzážou. Preto tento vzor je jedna z pomocok a strašne sa šetrí čas tým, že vlastne tí ľudia nemusia sedieť pri počítači, stráviť x hodín alebo dní s háňaním dokumentácie, s háňaním vlastne aj v určitej formy textov, ako to, to zošlízovať, ako to spracovať, takto majú perfektný, perfektný, návod, ktorý si vedia upraviť presne na svoj obraz. A samozrejme, každý ten vzor sa dá rozšíriť, alebo sa dá sa aj zúžiť. Dá sa rozdeliť na časti, takže snažíme sa to takto v rámci bezpečnosti v praxi nejak dať tým ľuďom, aby mali takú taký širok, širokú možnosť práce s týmito vzormi. Vyzerá to tak, že pre veľké organizácie je nevyhnutné riešiť bezpečnosť naozaj z každého uhla. Je to však potrebné aj pre menšie organizácie? Mali by sa nám, povedzme, audit kybernetickej bezpečnosti zamerať aj z vlastnej iniciatívy, aj menšie súkromné firmy a spoločnosti? Určite áno, zákon o kybernetickej bezpečnosti samozrejme definuje presne, kto je prevádzkovateľom základnej služby alebo poskytovateľom digitálnej služby, pričom na veľkosti organizácie nezáleží. S výnimkou teda poskytovateľa digitálnej služby, kde je presne definovaný minimálny počet zamestnancov, aspoň 50. Ale z pohľadu prevádzkovateľa základnej služby je dôležité, či sú splnené alebo sú prekročené tzv opäť uvedené vo vyhláške, identifikačné kritéria alebo špecific, špecifické sektorové kritéria. E, tieto e, je vždy potrebné sledovať, pretože je opäť v legislatíve stanovené, dokedy po prekročení je potrebné toto oznámiť Národnému bezpečnostnému úradu. E, a keď to prekročia firmy, tak potom sa tam viažú všetky tie povinnosti a veci, ktoré sme vlastne diskutovali alebo o ktorých sme diskutovali dnes, teraz. Teraz dáme priestor aj pani Pilátovej, ako to vidíte vy? No ja to vidím tak, že sa na to dívam z praktického pohľadu. To znamená, že ať už po ten kybernetický zákon spadáte nebo nespadáte, je tam spoustu opatrení, ktoré sú vhodné pro všechny firmy. Uvedu třeba jeden příklad. Teď sa veľmi množí hackerské útoky, kdy na mail pod nejakým tlakem sa snaží hlavne pracovníky ekonomických finančných oddelení poslať. Pošlete urgentne platbu tam a tam. Tváří sa to ako finanční ředitel, který chce, aby ste to rychle zaplatili a keď vám odejde nejaká veľká částka tím, že nemáte zamestnance naučené na to, že si to mají ovieřiť a neviedí, že ten mail, i když sa tváří ako váš finanční ředitel, je niekto úplne cizí, tak vám odcházejí finanční prostředky touto cestou. A těchto útoků může být velká řada, může vám to třeba zastavit firmu na dlouhou, dlouhé období, zamknout vám to počítače. A víte, jak jste sami nešťastní, když se vám třeba počítač na chvilku pokazí nebo přeinstalovává a najednou na, na jednou ho nemáte. Takže bych se na to dívala to, touto cestou, že ta kybernetická bezpečnost je pro nás důležitá pro všechny se v ní vzdělávat, vědět, robiť opatření, naopak vědět, co nedělat. A tímto se taky zabýváme tak, takovýma praktickýma radama, varováním, že když je nějaký nový fígl, na co přišli hekeři, tak aby jsme to dostali k lidem, k firmám, aby věděli, že na co si mají dát pozor. Ono by ste to už v podstate povedali, ale prečo by mal naozaj každý zamestnanec vedieť, čo je to IT a kybernetická bezpečnosť? Pán Guláš. No, dôležitá vec je pre každú spoločnosť zvyšovanie bezpečnostného povedomia vlastných zamestnancov. To znamená, ako sa správať pri práci so zverenými zariadeniami, ako sa správať pri práci s internetom, pri práci s mailom, ako sa správať pri práci s mobilnými zariadeniami. Takže toto je, to sú vlastne oblasti, ktoré by každý zamestnanec mal vedieť z pohľadu ochrany vlastnej identity, ale aj teda aktív alebo zariadení aktív aktíva, to je vlastne všetko, čo má pre spoločnosť hodnotu, takže aktív spoločnosti, pre ktorú pracuje. V praxi sa stretávame s tým, že Oblasť personálnej bezpečnosti je, okrem toho, že je to jedna z štandardných požiadaviek, či už informačnej alebo kybernetickej bezpečnosti, je dosť kľúčová a veľakrát má významný vplyv pri bezpečnostných incidentoch ako takých, lebo naozaj človek je najväčšie bezpečnostné riziko. Veľakrát sa nám stalo z praxe, čo sme sa rozprávali, že Čokoľvek sa udialo, vždy za tým bol človek. Či už nesprávnym klikom, alebo si niečo zabudol, alebo mu niečo ukradli, alebo niečo stratil. Takže z tohto pohľadu by mal každý zamestnanec naozaj vedieť, ako sa bezpečne správať pri svojej práci, ale tým pádom si to každý vie preniesť aj do rodiny, naučiť aj deti, naučiť aj uh, svojho manžela som chcel povedať, ale... Máželá, všetkých, máželku, hej. všetkých členov domácnosti, <laughs> že vedieť, že naozaj ľudský faktor je veľmi dôležitý. Áno, presne tak. <laughs> Okrem oblasti informačnej a kybernetickej bezpečnosti máte vy osobne aj iné aktivity. Tak, ak by ste nám tak mohli stručne charakterizovať, či, čomu všetkému sa venujete? Áno, ja som sa snažil tak nejak premostiť k tej manželke a, a možno aj celkom úspešne. S manželkou v Nových zámkoch vedieme spoločne súkromnú bezpečnostnú firmu Kelkom, ktorá je už 30 rokov na trhu a my sa vlastne špecializujeme na strážnu službu a na pripojenie objektov na pút centrálnej ochrany, teda ktorý vlastníme plus výjazdová skupina, ktorá teda reaguje na bezpečnostné incidenty. Uh, moja obchodná značka datasec.sk, s ktorou vlastne robím aktivity informačnej a kybernetickej bezpečnosti, tak je uh, zastrešená uh, mojou spoločnosťou Golden Entertainment, čo je vlastne úplne iná oblasť, je to oblasť umeleckej agentúry, kde uh, teda mám aj hudobné, hudobné vydavateľstvo a produkčný dom, uh, plus teda mobilné nahrávacie štúdio. Uh, výhradne zastupujem Peťa Bažíka, čo je víťaz Československej TV show X Factor. Teraz aktuálne tvorím takú špeciálnu eventovú kapelu s názvom Golden Party Band, kde budeme vedieť sa vlastne prispôsobovať aj charakterom, aj vlastne finančným možnostiam klientov. No a mám takisto vo výhradnom zastúpení špičkové a kapela zo skupenie Voicing. No a Teraz som v rokovaní už sme sa aj vlastne dohodli o vyhranom zastúpení v podstate uh, také hudobnej skupiny, ktorá bude riešiť aj iný typ hudby, čo je teda ukrajinské, ľudové a šanzonové uh, veci, ruské, polské, slovenské, takže toto je taká tá oblasť hudobná, no a prepájame aj oblasť bezpečnosti s muzikou. Konkrétne s Peťom Bažíkom sme spravili aj spoločne s so súkromnou strednou umeleckou školou vo zvolenie a štúdiom Grand Beats Production z Tomášova taký, takú skladbu o Červenej Čiapočke a Cudincovi. Vyrobili sme k tomu animovaný klip a podarilo sa nám teda získať v roku 2018 e, ocenenie Zlatá klapka za túto vlastne našu prácu a toto je to spojenie s bezpečnosťou, lebo pesnička vlastne aj klip je urobený tak, že vlastne vzdeláva malé deti v tom, ako sa správať pri kontakte s cudzí, s cudzou osobou, s cudzým človekom a veľmi to, veľmi to pomáha vlastne aj rodičom takto vizuálne aj hudobne vlastne priblížiť deťom tú oblasť bezpečnosti, že pozor na to alebo na ono. Takže toto je, toto je takéto spojenie, ktoré nejak sa snažíme aj teda bezpečnostne nejak pokryť. Tak ja už viem, čo budeme večer pozerať s deťmi. <laughs> Ďakujeme za tento, za typ a môžem len skonštatovať, že naozaj tá bezpečnosť sa preli na celým vašim profesionálnym životom od tej, od tej, vojenskej cez informačnú, kybernetickú až po umeleckú sféru, čo je teda veľmi dobré a užitočné. Ďakujeme veľmi pekne, že ste dnes sa prišli s nami porozprávať o audite kybernetickej bezpečnosti. Naším hostom bol pán Stanislav Guláš, auditor Information Security Management System. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem, dovidenia. A dnes tu s nami bola aj Miriam Pilátová, manažerka produktovej skupiny Bezpečnosť v praxi, ktorý vlastne spoločnými silami obaja hostia pre vás publikujú informácie z oblasti kybernetickej bezpečnosti, tak pokojne navštívte odborný portál bezpečnosť v ak potrebujete mať prehľad o všetkých oblastiach firemnej bezpečnosti. Ďakujem pani Pilátovej. Ja ďakujem, dovidenia. Ďakujem ešte raz za rozhovor a poslucháčom za pozornosť. Počúvali ste